Zbavte sa stresu s týmito nezvyčajnými trikmi. Zastavte sa. Stačí len pár sekúnd, aby ste zmenili celý svoj deň. V tomto videu nájdete triky, o ktorých ste doteraz možno ani nepočuli. Skúste písanie stresu. Na prázdny papier si zapíšte všetko, čo vás trápi, a potom ho jednoducho pokrčte a zahoďte. Je to ako oslobodiť myseľ od toxických myšlienok. Naštartujte si náladu napríklad studenou sprchou na tvár alebo vyskúšajte tanečný rituál s obľúbenou hudbou, nechajte stres odplávať. Zmeňte chaos na harmóniu už dnes. Vyskúšajte tieto jednoduché triky a sledujte, ako sa váš deň stáva jasnejším. Zdieľajte ich s ostatnými rodičmi, veď pokojná myseľ je dar, ktorý si zaslúžime všetci. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Toto bola len malá ukážka z veľkého dlhého videa, ktoré bude k dispozícii už čoskoro na mojom YouTube kanáli Šubok. Čaute.